Toto je hľadaný 24-ročný Hamad Ben z Pakistanu. Do ústavu vo Vyšných Hágoch bol prijatý 11. októbra. Personálu tvrdil, že už bol liečený v Rumunsku i Bulharsku. Napriek tomu mal stále vysokoinfekčnú formu TBC. Pacient aj navonok vylúčoval tuberkulózne mykobaktérie, bol infekčný pre svoje okolie. Počas hospitalizácie na uzavretom infekčnom oddelení mal mobil i prístup k internetu. 18. októbra ušiel cez balkón. Potom potrubí zíde bezne nám dole niekedy. My nie sme väzenské zariadenie, tie liečby u nás pacienti podstupujú dobrovoľne. Liečba tuberkulózy trvá niekoľko týždňov. Hľadaný bol v ústave iba 7 dní. Aj deň pred jeho útekom ešte bol mikroskopicky pozitívny, čiže bol infekčný pre svoje okolie. TBC sa šíri podobne ako COVID. Ohrození sú najmä ľudia s oslabenou imunitou. Hľadaný dobre vie, že je šíriteľom tejto nebezpečnej choroby. Bol informovaný o tomto v anglickom jazyku opakovane.